poskytnúť podobné zážitky ako tento dnešný. Ďakujem vám veľmi pekne a teším sa ešte na ďalšiu zábavu tu. Ešte potom aj vás chcem pozvať zajtra po slovenskej svätej omši o 2. hodine popoludní začnú znovu. A z našej stránky v mene všetkých osadníkov farnosti svätého Cyrila Metoda tu na Sterling Heights ďakujeme hosťom zo Slovenska, ktorí nám priniesli troška bližšie tie slovenské zvyky tu na medzi nás. A dúfame, že to není na posledný krát. A za tieto 2 dni, čo sme tu spolu spravili, sme sa cítili medzi vami a vy medzi nami, dúfam, dobre. Ďakujem. Thank you.
do Bardejova. Mr. Vincent Fedor, who is the co-organizer of this tour. Mr. Fedor? Mr. Fedor is also one of the musicians that you heard playing this evening. He's a violinist. Milí priatelia, milí krajania, dovolte mi, aby som vám predstavil všetkých nás, ktorí sme tu na prostredníctvom prezentácie našich umelcov. Chceme predstaviť Horný Šariš, región na východe Slovenska. Dovolte mi ešte zo pár slov o meste Bardejov. Bardejov je jedno z najkrajších historických miest na Slovensku. Je známe svojim historickým opevnením s 10 baštami a 2 barbakánmi. V roku 1986 získalo cenu UNESCO a v roku 2000 bolo zapísané do zoznamu svetového historického dedičstva. V prvej časti ste mohli vidieť umelecké diela našich ľudových umelcov z Bardejova, ktorých umelecké výrobky vidíte tu na v sále. A v druhej časti sa vám predstaví folklórna skupina z Raslavíc a solistka rusínskych piesní pani Monika Soroková. A chceme sa vám poďakovať v mene mesta Bardejova a regiónu Horný Šariš a hlavným usporiadateľom pani Denise a pani Silvii za tento prekrásny večer. Máme tu pre nich pripravené také to malé poďakovanie. I'd like to present as a token of appreciation some flowers to the soloist Monika Soroková and the rest of the ladies from Raslavičan. Dnešná príjemná atmosféra sa neskončí iba s tým, že si navzájom poďakujeme, ale že keď sa posunete stoličky dozadu, takže si aj zatancujete s nami. Thank you.
chlapi, vynej kniaz a bohľadku sa. Dovolím. Dovolím.